Všetko sa začalo jedným telefonátom. Chlapík, ktorý ma na túto zákazku oslovil, si hovorí jazva. Ja ani neviem, ak sa ku mne dostal. Ja vás zdravím. Trošku ma mrzí, že vás je tu len 52. Na Facebooku bolo, že 72. To sa nerobí. Pre mňa kandidát znamená 2 roky práce. Znamená to, že to je môj prvý celovečerný film. Veľa rozmýšľania nad tým, či som vôbec vstúpil do správneho projektu, lebo na začiatku sa diali rôzne veci, odchádzali kameramani jeden po druhom. Takže a v tejto chvíli to znamená pre mňa niečo, čo som dokončil a s čím som spokojný. Ja som rád, že je to film, ktorý sa ľuďom niektorým páči. Ja nemám k tomu čo povedať, pre mňa je to jeden z nových filmov. Slovenských zhodovokonsti, čo je dobre. Ja mám rád, keď vznikajú slovenské filmy, mám rád, keď vznikajú filmy. Takže je to hraný slovenský nový film. Dobrý večer. Pre mňa je to ďalší slovenský film, ktorý ide po tej línii filmov za tých ostatných 5 rokov, ktoré to boli, ktoré dokáže zaujať veľké publikum, sa ukázalo, že áno, dokáže porúžiť princípy na to, aby to publikum zaujal, čiže sú tam isté formy, o ktorých sa budeme asi dnes ešte rozprávať na to, aby to fungovalo v rámci filmu. A tých filmov bolo viac, ktorým sa to podarilo, či už to bol Pokoj v duši, Jakubov Kronerov film Love, ktorý mal ešte o 40 000 divákov viacej, ako má aktuálne kandidát, čo je obrovský fenomén na Slovensku, že sa podarilo takému mladému tvorcovi urobiť taký film, ktorý zaujíme také veľké množstvo ľudí. Čiže pre mňa je to osobne aj o trochu o tom, ako to malo reflexiu, a vďaka tej reflexii tu aj teraz sedíme, ako sa o tom rozprávalo, koľko ľudí to videlo, a koľko ľudí to ešte stále nejakým spôsobom aj chce vidieť. Čiže keď to bude mať uvedenie v televízii, tak asi sa o tom bude zase znova písať. Takže pre mňa je to nový slovenský film, ktorý zaujal veľa divákov. Aká bola tá motivácia vzniku v podstate už tej predlohy? Mňa zaujíma, že prečo tá predloha vznikla? Prečo bola potreba napísať kandidáta? Čo ste ním chceli povedať a komu je tá kniha vlastne určená? Aha, nie to počuť. Nechceli sme ňom nič povedať. Tá kniha nemá žiadne posolstvo. Ja nemám žiadnu ambíciu akože ľuďom dávať nejaké posolstva ani podprahové, ani nadprahové. Maroš tiež nie. Prepáč, že to za teba hovorím, ale viem za 2 roky, že to tak je. A vzniklo to kvôli tomu, že sme sa nudili z veľkej miery. No sme sa rozhodli, že napíšeme akože veselý príbeh z prostredia, ktoré dobre poznáme, lebo obaja sme robili aj v reklame a aj v politickom marketingu, v politickej reklame. A teda sme si povedali, že skúsime nejaký príbeh na túto tému vymyslieť, najmä inšpirovaný možno niektorými, nie všetkými ako pravdivými udalosťami, ktoré sa nám prihodili počas našich skúsenostiach tohto typu, ale niektoré tie momenty, na čo sa vlastne doteraz zabávam, tie, ktoré sú naozaj najpravdivejšie, tak tie sa označujú za čistú fabuláciu. A to sa mi hrozne páči, že ako ľudia vlastne si to nevedia predstaviť, aké hlúpe to môže byť v tom politickom marketingu. Ktoré napríklad? To stránka Dobrý prezident SK, ktorá sa používa vo filme, bola súčasťou jednej prezidentskej kampane. A bolo to v roku 2004, v čase, keď kandidoval Martin Butora. A keďže som bol šéfom volebnej kampane vtedy, tak viem, že tá stránka existovala a čítal som komenty, že proste to není možné, že takú blbosť je a tak. Takže som sa hrozne akože sa v tom fakt zabával, ale to je jedna vec. Druhá vec je, že sme naozaj iba akože sme vnímali, v akom stave je spoločnosť, ale je úplne každému jasné, že už dnes ten rozpad tých politických štruktúr a tých vzťahov spoločnosti je taký, že sa nedá reflektovať nejak vážne
Takže sme sa chceli popri tom aj zabaviť a ja mám, aspoň teda podľa tých ohlasov, ktoré sme mali, mal som pocit, že ľudia sa aj akože chápali to hlavne ako takú nejakú zábavu alebo srandu. No, tak to je asi všetko zatiaľ. No a ako sa potom tá motivácia vlastne vyvíjala v kontexte toho filmu, hej? Že ako sa posunulo to, že prečo vznikla tá kniha z nudy a prečo vznikol potom ten film? No, my sme pôvodne začali s Marošom písať scenár, ktorý sme ale vlastne nezačali písať, lebo sme si povedali, že vlastne napíšeme najskôr knižku a ona bude slúžiť ako taká pracovná skica k scenáru, lebo nám umožní napríklad zistiť, že s ktorými postavami a s ktorými motívmi sa bude dať lepšie pracovať vo filme, lebo od začiatku sme chceli robiť film a knižka vznikla ako taký, alebo taká akože kvázi naratívna pomôcka. A tým pádom mnohé tie veci, ktoré potom už neskôr vznikali v scenári, boli samozrejme prispôsobované hlavne technickým možnostiam, rozpočtu, tomu, ako zjednodušiť čo najvýraznejšie prácu režisérovi a kameramanovi, ale tak to je problém, ktorý majú všetci ľudia, ktorí adaptujú proste text tohto typu na filmový scenár. No a neviem, či som niečo nezabudol z tej otázky ešte. Jonáš, prosím ťa, ty si mal ako motiváciu ísť potom do toho filmu a čo pre teba vlastne hovorí kandidát? Ja, moja motivácia bola natočiť film, alebo respektíve bol to môj sen, ktorý som si tak dávnejšie stanovil alebo nejak vyplynul, že to by som chcel robiť. Už relatívne dlho točím tie reklamy a je to zaujímavá práca, ale určite ako keby ma to nenapĺňa absolútne. A toto som mal sen vlastne, ktorý mi pomohli splniť Maroš s Michalom. Veľmi skoro som zistil, že ten sen je možno iný, ako je skutočnosť, keď sa točí film. Že tá prípravná fáza bola ťažká a som ako keby trošku z toho sna sa zobudil. Ale motivácia bola natočiť film. Ten scenár sa mi páčil, tak to tak nejak sadlo. Ako veľa vecí v tomto filme sadlo veľmi šťastne, tak aj toto sadlo. Aj to stretnutie naše bolo také relatívne vtipné v rozhlase, kde chlapci už mali scenár a ja som tam došiel s víziou, že chcem natočiť politický film. A politický film len z hodov okolností, som tam bol nahnevaný na nejakú kauzu, tak som, neviem, či vo vysielaní, alebo potom povedal, že politický film. Prečo točiť politické frášky? Tak je to také, v tej chvíli, keď mám povedať pravdu, tak som bol nahnevaný na Sulíka, lebo padala vláda. Teraz ma oslovuje s tým, že či mu nebudem točiť nejakú kampaň. Ale toto bol ako keby naozaj ten priamy popud, že na toto som bol nahnevaný vtedy a sa mi to zdalo celé ako fraška. A myslím si to o súčasnej politickej scéne, že je to taká fraška, bohužiaľ, ako keby hrajú sa s našou budúcnosťou, tak dalo sa mi to ako téma, ktorá je plná, alebo ktorá sa ako keby, je tam o čom točiť podľa mňa, aj po kandidátovi ešte môže vzniknúť pár filmov o politike. Dobre, moja otázka je teraz na, vlastne pre vás všetkých. Chcem sa spýtať, že darí sa kandidátovi delegovať to nejaké posolstvo tej politickej frašky na úkor toho, že by to bola iba fraška? Že je tam to posolstvo nejaká tá kritická rovina? Sú to, ak povedia kritici. No, že mi zaujímavé váš názor. Áno. Ja som presvedčený, že áno, aj to, čo Michal hovoril, že ja, Milchom, to si ma pobavil, že ľudia, teda tí vnímatelia, recipienti, čitatelia hovoria, že to, čo si reálne zažil, je fabulácia a to, čo si vymyslel, je reálne, to je vždy tak. To Peter Pišťanek, kto teda spomína, komu vyšla recenzia na Rivers of Babylona, tam on tam má taký, asi viete, o čom to je, proste v tej knižke je taký popis toho plynoparového
kotla a prostitútok a ten recenzent napísal, že no, v tých prostitútkach asi veľmi teda nevyzná, ale rozhodne teda sa vyzná v tých kotloch, keďže robil v tej kotolni a Peter teda celý ten kotol si vymyslel, si ho úplne vymyslel všetko, aj názvy tých súčiastok a podobne, že to vždy tak vychádza. Ale dobre, ja podľa mňa to má to posolstvo, to, že autor hovorí, že nemá aj blbosť, lebo čo má autor hovoriť o svojom diele, dielo hovorí za seba, čo má to, nemá čo zaujímať. A určite má, podľa mňa. Je to zaujímavé kvôli tomu, že ja mám taký pocit, že na Slovensku toho je teda dosť celkom, myslím, také tie knižky ako to Homo sapiens, čiže vyšli nejaké knižky z prostredia reklamy a viacero, nie len dve alebo tri, myslím, že ich je naozaj viac, že ako keby tí ľudia, ktorí v tom robili a už z toho vypadli, majú takú potrebu nejakým spôsobom ukázať čitateľovi alebo divákovi prípadne tú manipuláciu a tie mechanizmy manipulatívne. Čiže keď už nič iné, tak minimálne toto ten kandidát robí. Čiže tam to je. Nechcem do toho ísť, lebo to by bolo nadobudné iba tu na nejakú konkrétnu teda analýzu, keby sme robili významovú, ale rozhodne sa asi všetci zhodneme, že keď už nič iné, tak tam je teda to, že pozor, klamu nás, netreba sa nechať odrbávať. To rozhodne toto takéto autorské gesto v tomto zmysle tam určite je, podľa mňa. Posolstvo tam určite je, ja si myslím, že ten film pracuje na niekoľkých úrovniach, ktoré dokáže veľmi umne miešať a využívať. Je to žánrové preplietanie sa s rôznymi formami, hlavne americkej kinematografie, ako som ja už aj spomínal, ale niekde myslím, že tento spôsob filmov sa robil v Amerike pred 15 rokmi, teraz sa už takto filmy nerobia, že človek má až panický strach, keď niekto niekam telefonuje, že z ktorej strany mu ten, komu volá, padne do obrazu, zľava správa, z hora, z dola. Takže ten spôsob dynamického rozprávania je ale argumentačne podložený v tomto filme tým, že je to film o reklame. Využíva reklamné prvky, ktorých je tam niekoľko a opakovane dokonca sám si z nich uťahuje. Čiže z toho hľadiska nejakej analýzy je to veľmi zaujímavé, pretože o tomto filme sa nedá ani zďaleka jednoducho povedať, že je zlý, ale ani zďaleka jednoducho povedať, že je najlepší slovenský film, aký tu je za 20 rokov, pretože s týmito diskusiami ja absolútne nesúhlasím, pretože je plný internet. Väčšina ľudí totiž to videla za posledných 20 rokov jeden film alebo dva slovenské a tým pádom ich argumentačná hodnota v tomto smere je daná týmto. Čiže to, že na Slovensku máme tento rok 11 slovenských filmov, ktoré boli v kinách a väčšina ľudí tuší iba o kandidátovi, je dobre pre kandidáta a škoda pre tie ostatné, že vlastne nedokážu ponúknuť tomu divákovi tú alternatívu, aby ten divák využil možnosť sa s nimi zoznámiť. Čiže pre mňa osobne kandidát má to posolstvo, ako som spomínal, a robí to spôsobom, ktorý sa ľuďom páči, robí to reklamnou estetikou a je to o reklame. Ja by som chcel doplniť pána Konečného, aby bolo jasné, o čom hovoríme, lebo nám dvom je to asi jasné, keďže sa poznáme. Tá reklamná estetika znamená, že vy ste sa ako režisér sústredili, alebo že znamená to, že režisér sa sústredí pri zvizuálnení nejakej scény narratívnej, na atraktivizáciu toho obrazu, čiže je tam ten posun na atraktivizáciu obrazu, a nie posun k nejakej realite tej drámy. To je reklamná estetika. Takže legitímne využitie prostriedkov, keď film v podstate kritizuje to, tú manipuláciu tých médií vlastne, alebo to vytváranie tých kandidátov a vlastne používa úplne rovnaké prostriedky ako pri rozprávaní toho. Môže a nemusí. Tento film to použil, dobre, ale sú filmy, čo to nemusia použiť a to posolstvo, ako hovoríte, môže byť rovnaké. Je séria teda rumunských filmov, alebo zoberiem si to Policajné adjektívum a podobne, ktoré tiež hovorí o manipulácii, ale hovorí úplne iným spôsobom, iným štýlom a práve iným spôsobom, teda iným spôsobom zobrazenia, inou výrazovou zložkou
ja len som chcel teda povedať, že v princípe jedno, akým štýlom vyjadrujete ten problém. Môžete ho vyjadriť aj tak, aj tak. Ja by som len na to reagoval, čítal som tvoju kritiku a trošku si to tam akože zošroboval, aby ti to sedelo. A čo si zošroboval a čo nesedí, je to, že my používame reklamné výrazové prostriedky, ale kritizujeme manipuláciu. Nekritizujeme reklamu ako takú. Ja robím reklamu a nekritizujem ju. Kritizujem, alebo vadia mi v reklame veci, že sa predáva ľuďom pokazené výrobky, alebo že sa podstrojuje ľuďom nejaký fiktívny kandidát, ktorý nemá žiadnu hodnotu. Toto je niečo, čo ten film kritizuje, ale nekritizuje podľa mňa reklamu ako takú. Reklama alebo komunikácia je niečo, čo podľa mňa, ja som na to totálne zvyknutý a kdokoľvek, kto chce predávať rohlíky, tak musí si urobiť reklamu, lebo ináč nepredá ani jeden rohlík v dnešnej dobe, takže toto určite nekritizujeme. Jonášovi sa podarilo do veľkej miery dynamizovať príbeh, ktorý, teraz to poviem ako aj za ostatných, by sme možno za iných okolností riešili trikovo, riešili by sme ho väčšími rozpočtami, proste by sa ten obraz dynamizoval trochu inak. Ako, hej, je to proste, Jonáš ponúkol hrozne veľa vizuálnych riešení vo filme, práve na to, že my sme nevedeli akoby vyriešiť niektoré obrazy a scény, práve preto, že sme na to nemali rozpočet, čo je šikovnosť režiséra, hej, a viac akože k tomu by som nechcel. A druhá vec, proste táto obsesívna zaciklenosť, že film o reklame nemôže používať nástroje reklamy, lebo sám sa stáva tou zradnou reklamou, ktorú deklaratívne kritizuje. Proste počúvam to, odkedy je ten film v kinách. Už to považujem vlastne skôr za takú úchylnú diagnózu, ako za nejakú takú kritiku, pretože Jonáš to tu proste povedal. My nekritizujeme to, že dnes čokoľvek sa musí marketovať. Táto diskusia bola takisto veľmi dobre marketovaná na sociálnych sieťach, využívala nástroje potenciálneho clashu, potenciálneho konfliktu, navádzala proste na nejaký taký buzz možného stretu názorového. Čiže to sú tie marketingové nástroje, ktoré ste takisto vy použili a keby som akože bol úplne perfídny, tak vám poviem, že prečo chcete film o reklame kandidát kritizovať nástrojmi, ktoré reklamný film kandidát použil a používate ich takisto v diskusii, ktorá je o reklamnom filme kandidát. Hej. Čiže ako je to kontraproduktívna reklama, proste je, ako, podľa mňa to je také zabrzdená diskusia v tomto zmysle, že proste normálny film dnes, každý, kto bol v Cannes, boli sme asi všetci v Cannes, vie, že každý film každý film potrebuje reklamu, hej. To je súčasť ako úplne štandardná. Takáto diskusia by už ani vo Viedni vlastne neexistovala. Teraz ja sa na teba pozriem, od teba jediného vidím, Peter, vlastne, kvôli tomu svetlu, vieš? Lebo naozaj sme tu zase ako hríb, ako koza, akože už toto. No, ale iba by som to dopovedal, no, ale už som sa ponoril. Tak iba by som to dopovedal, samozrejme, sú to dve úrovne, jedna je teda samotný marketing filmu, je to iná téma, ja som si ju teraz dovolil otvoriť, pretože som čítal proste naozaj neuveriteľné veci o nejakých masívnych kampaniách, ktoré tento film sprevádzali. A druhá vec je, že či má tvorca právo používať nástroje, ktoré sú formálne spájanie, ktoré sú formálne spájané so subjektami, ktoré sú kritizované jeho tvorbou a proste ja to považujem za absolútne legitímne a do istej miery aj bezpredmetné, aby sa o tom diskutovalo v tom zmysle, že
keď niekto kritizuje zlú poéziu, môže na to takisto použiť Shakespeareovský alebo Petrarkov sonet a nemusí nikomu vysvetľovať, prečo zvolil takéto formálne postupy. Vidíte akože slovenskú politickú scénu a polovica z tých ľudí sú vygenerovaní takýmto spôsobom. Presne tak, ako ste to proste videli vo filme, že sú to nejakí pokutní bratranci odniekiaľ, z ktorých proste marketéri a kouči urobia také tie vytrénované jukeboxy. A to, že to nemá substanciu, to je problém slovenskej spoločnosti. To naozaj je problém, však to akože vidíte v televízii, hej, to nemusíte ísť ani do filmu na kandidáta na to. Že polovica tých ľudí je naozaj bezprízorných, nevie komunikovať, nemá obsah, nevedia, čo majú povedať, nevedia, čo sa deje vo svete, nevedia, čo sa deje v krajine, nevedia nič a majú politické funkcie. Ja si myslím, že kritizujeme manipuláciu, že to je úplne jednoduchá odpoveď. Aj reklama je manipulatívna často, aj často som jej súčasťou a často robím reklamu na niečo, čo je zlé a dozviem sa to možno až neskôr. Ja som sa to dozvedel na PPM-ku, že robím reklamu na zlý produkt. Sa ma spýtal klient, že či to jedávam. Ja som povedal, že to bolo nejaké nátierkové maslo, som povedal, že sorry, ale ja jem len maslo, on že veľmi dobre robíte, že to nejedávate. Takže už bolo neskoro povedať, že nie, ale toto napríklad mne vadí, že sa robí reklama na veci, ktoré ľuďom škodia. Mluví albánsky, protože jedině taky rozumí její posvátná, posvěcená, letitá matka, která... Dobrý, už to mám. ...radiční, mám hlavná dva. A pak promluví ta stará. Přinesl se mír nejen pro... Ne, dítě mluví ve tváři nevinnost, žádný cynismus, dítě říká bla, bla, bla. Máte to? A potom se chudák babka zhroutí a rozpláče. Velký šéf odstrkuje ochranku, jde k ní a dá jí kabát a je konec. Ale zdá se, že něco... jeho pozornost. Je na druhou stranu od kolony čekajících aut. Vidím tam děvčátko, které něco prezidentovi říká. Zdá se, že mluví, není to albanština. Mohl by nám to někdo přeložit? Jane, myslím, že říká něco jako, že mu předává několik klasů pšenice a že je to takový obzor. Jsou to první klasy ze sklizně. Já si ty albánštinu dokonale neovládám, ale tu starší ženu velice dojalo, že jí prezident nabídl svůj kabát. Je to velmi dojemná chvíle. Časy jsou zlé. To není fér. Thank you.
mein Bruder. No, videli sme zmožku všelijakých filmov. Keď mám začať od začiatku, tak prvý film, čo tam bol, to bol Vrteti psem, ktorý sa mne ako keby zdal najbližší k nášmu filmu, ako keby tým, ako výprava o politike a tým typom možno vtipu, ako si robí srandu z politiky. A takisto je to film, ktorý je o prezidentskej kampani. V tom filme je to kampaň prezidenta, ktorý akože ide do ďalších volieb. Takže to bolo Vrteti psem. Ďalej tam bola ukážka, ktorá zdánlivo s našim filmom nesúvisí, a to je Policajt nebo Rošťák, môj obľúbený film, strašne ho mám rád, a sme sa v tejto záľube, v tomto filme našli s môjim strihačom Maťom Benešom, aj som ho kúpil na burze, na Interi, aj sme si ho púšťali asi 4-krát počas strihania kandidáta, a vlastne tá pesnička, čo hrála pod celým tým videom, bola v jednej scéne, a nakoniec sme tam, nakoniec Matúš Široký, ktorý tu je, musel nám urobiť Alike z tej skladby. Takže vo filme Kandidát je podobná pesnička ako táto. Nevedeli sme sa jej zbaviť. Ďalšie ukážky, čo tam boli, ich tu mám napísané, lebo si ich nepamätám. Potom tam bol Snatch, a to som vedome, tie zrýchlovačky, ktoré sú tam, presuny Lamberta z kancelárie domov, tak to bola inšpirácia tým, ako cestovali do Londýna. Snatchy, to sa mi strašne páčilo, a keď som to videl, tak som si povedal, že toto niekde chcem použiť niečo podobné. Potom tam boli Nehanební bastardi. Bola tam scéna, ako sa je tam nejaká sladkosť. Štrúdla. Toto je taká zaujímavá možno historka k filmu, že ja som si túto scénu z Nehanebných bastardov vôbec nepamätal, a brácho mi hovoril, že to ste pekne okopírovali, tých Nehanebných bastardov, že ešte aj ten herec sa strašne podobá na toho z tých Nehanebných bastardov, a bolo to absolútne nevedomé, lebo ja som si naozaj tú scénu nepamätal, tak to je taká zaujímavosť. Potom tam bolo Pulp Fiction ako film, ktorý sa mi veľmi páči, Pulp Fiction bola akási dvojica, ďalej tam boli ukážky rôznych dvojic, napríklad s Vesničkom a Strediskom, a potom tam bola VUBčka, ktorú som robil, a o ktorej sme sa takisto, keď sme tvorili film, bavili, že máme takisto dvojicu v aute, ako k nej pristúpiť. V tých ukážkach bolo viacej tých dvojic, boli to profesionáli, Bud Spencer a Terence Hill, a je to napríklad. A z tých filmov, ako keby také dve nejaké poznatky som načerpal, že buď sú to dvojice, ktoré sú úplne rovnaké a pôsobia ako vlastne také duo, ktoré jedná rovnako ako jeden muž, povedzme tí profesionáli, alebo potom sú to postavy, ktoré sa výrazne odlišujú, takže my sme si zvolili túto druhú cestu vo filme. Pôvodne to mala byť klasika, Ukecaný Čech a Malovravný Slovák, nakoniec sme to vymenili z rôznych dôvodov, a myslím, že to bolo vďačné, že to tak dopadlo. A potom tam boli už len vlastne veci, ktoré ako keby mňa ovplyvnili, film Vinnetu, samozrejme, to je jasné. Potom tam boli napríklad reklamní režiséri, ktorí točili Push the Tempo, to je taká vlastne partička režisérov, ktorý sa volajú, že Traktor, a sú to nejakí Švédi a točia strašne dobré reklamy a videoklipy. Spikey Jones tam bol, takže to je asi všetko z tých ukážok. Samozrejme Sandokan ešte tam bol. Mne sa viacej páčia žánrové filmy. Pozerám takéto akčné filmy rôzne. Artové filmy sú na mňa moc dlhé, takže ich moc nepozerám. No tak to, tá realita okolo nás je taká chaotická a má takú vysokú mieru entropie, že aby sme ju dokázali vnímať bez toho, že by sme sa zbláznili, tak ju musíme nejakým spôsobom štrukturovať. Musíme to, čo je okolo nás, nejak štrukturovať. Štrukturujeme ju do nejakých narratívnych schém a napríklad do žánrov. Čiže žáner je súbor relatívne ustavených postupov, ktoré
závisia samozrejme od témy sociálneho, politického, ďalšieho pozadia, od stavu estetického a umeleckého a tak ďalej. A tieto relatívne ustálené postupy, vzory a konvencie, ktoré sa aj navzájom generujú, alebo žáner aj generuje určité postupy. Sú vlastne schémy, alebo sú také formy, do ktorých sa odlieva naša skutočnosť a náš pohľad na nejakú časť skutočnosti. To je všeobecne žáner, podľa mňa. Ja by som to doplnil ešte z klasickej filológie. Žáner je druhová záležitosť a druh sa spája aj v latinských kmeňoch genre s ľudskosťou a je to proste taký tým najpôvodnejší spôsob triedenia prejavu ľudských akože kognitívnych schopností. Tie indoeurópske jazyky, teda latinské, ktoré prebrali tento latinský kmeň genre, dnes používajú latinčina genre alebo genre v anglosaských jazykoch, čiže je to vec druhová a istým spôsobom je pomockou na to, aby sme lepšie identifikovali to, čo Martin povedal, že sú tam akoby nejaké predurčené také nejaké schémy, s ktorými sa dá pracovať, lebo sú natoľko rozšírené, že ich všetci ovládajú, to kódovanie ovládajú aj tie semantické kľúče k tej žánrovanej alebo druhovej realite a tým pádom to vytvára veľký priestor pre tvorcov, aby sa nemuseli zaoberať kreovaním vlastne týchto už vygenerovaných nástrojov, ktoré v prípade, neviem, napríklad televíznych seriálov, napríklad seriálu Soprano, ktorého hlavný predstaviteľ nedávno zomrel, je zaujímavé, že niektorí americkí recenzenti ho považujú komplikovanosťou zápletky a štrukturovanosťou postav za najvýznamnejšie dielo od Shakespearea, čiže tá žánrovosť akoby je... Vlastne je to taká pracovný nástroj, je to taký polotovar, ako ja to vnímam tak, že istým spôsobom tie kódy sú natoľko zrozumiteľné publiku aj tvorcom, že nemusia strácať čas pri tvorbe tým, aby niečo vysvetľovali. Ale ja nie som filmový kritik, ja píšem, živím sa tým a vlastne ja to vnímam tak, že keď niekto píše fejton alebo píše inú žánrovú vec, proste tak tie výrazové prostriedky sú natoľko ľahko identifikovateľné, že za sebou ukrývajú natoľko mnohovrstvé významy, o ktorých sa predpokladá, že ten čitateľ alebo divák v prípade kina je uzrozmený s tým, ako to funguje. Jasné, že žáner je nástroj na uchopenie reality, veľmi jednoduchý nástroj pre jednoduchých ľudí, ale ja mám výbornú odpoveď na tú vašu otázku, lebo to som teda nevymyslel ja, ale napísal to Voltaire a Voltaire napísal, že neexistujú zlé žánre, existujú iba nudné žánre. Žáner je istý súbor pravidel, narratívnych schém, to už vlastne všetko bolo povedané. Je to niečo, čo keď sa využije, tak to na diváka funguje tak, aby mal upratané v tom, čo pozerá, aby mal nejaké očakávania, vedel približne, čo ho čaká v tom príbehu. Sú to pravidlá, ktoré on akceptuje, pozná ich, má ich naučené. Je to dôležitá vec na to, aby ho to, čo pozerá, v prípade napríklad aj filmu Kandidát, aby ho to bavilo, aby približne vedel, čo má očakávať, aby tam nebola nejaká zmena vyslovená. A sú samozrejme žánrové presahy, ale tu v tomto prípade to je veľmi čistý žáner. ...svoju hotovosť, viazané vklady, hodnotu majetku vo firme, jachtu. Ak potvon prehrá, je moje kráľovstvo tvoje. Ale ak vyhrá, vykopem ťa z tohto mesta ešte v ten večer. Thank you.
teda položila otázku, tiež nie nejak múdru, ale ide o to, že my sa tu stále v podstate točíme v kruhu, že prečo ten žáner a tak ďalej. Mňa by skôr zaujímalo, že keby ste nám pripomenuli tú genézu vzniku z hľadiska v podstate toho, že kandidát podobne ako Babie leto vznikal v kontexte, respektíve s podporou toho podporného programu audiovizuálneho fondu Minimal. A vlastne by som chcela od vás počuť trebárs to, aké ste mali problémy napríklad, či teda ten rozpočet bol dostatočný a takisto, či tá žánrovosť, okolo ktorej sa točíme, nesúvisí trochu s tým, že v podstate bolo treba ako keby vytvoriť nejakú schému alebo nejakú krabičku, šuflík, do ktorého sa teda ten kandidát vopchá v súvislosti s žiadosťou o ten grant. Musíš odpovedať? Ja sa už iba vlastne rozlúčim, ale... Ale... Janka, nehnevaj sa, ja už budem musieť ísť, lebo proste musím vysielať, ale je tu Martin Šmatlak, to vidím, že tu sedí a on by asi vedel o tom povedať, ak teda si môžem dovoliť ti to ponúknuť, tak naviesť to odpovede, lebo ja to už nestihnem. Jonáš, neviem, ty možno budeš chcieť niečo k tomu povedať, ale ja už v tejto chvíli iba vám chcem poďakovať a teda rozprávajte o tom kandidátovi, alebo čo. Ďakujem pekne. Ja som, keď som išiel do tohto projektu, nemal úplne predstavu, že čo stojí film a Maroš Hečko stále hovoril, že tých peňazí není veľa a tak, ale že budú nejaké a že zháňajú a viac menej ako sa nepodarilo zohnať viacej peňazí, ako sme dostali z toho audiovizuálneho fondu a ešte nám dal nejaké peniaze koproducent český, ktoré bolo vlastne, to bolo v technike a v tým, že zaplatil tých českých hercov, tak si nás Maroš posadil a povedal nám, že to teda robíme zadarmo ten film. Keď chceme, aby vznikol, tak sme to robili zadarmo niektorí, takže to bolo ako keby nejaký vplyv tých malých financií na mňa, že som 2 roky sa venoval niečomu, z čoho som nemusel mať teoreticky nič. Tomáš Juriček, kameraman, mi furt hovoril, to sa neboj, z toho fakt nič nebude. Tak teraz vyzerá, že z toho bude, ako keby z návštevnosti tých kín dostaneme nejaké peniaze. Takže malo to taký vplyv, že vlastne sme to robili z nadšenia. Tak ako o ostatných filmoch, myslím si, že na ten vývoj tí režiséri a scenáristi a ľudia, čo to robia, dostanú normálne zaplatené, tak my sme nedostali za toto. No tak ak môžem sa k tomuto vyjadriť zase z pozície, nechcem to nazvať, že zadávateľa, ale toho, kto nejakú takúto, nebol to ani samostatný podprogram, bola to vlastne len taká iniciatíva, že sme to iniciovali, tak... Môžem povedať, že na začiatku bolo niečo ako skúsiť vyprovokovať, že či sa dá za málo peňazí urobiť relatívne primerané množstvo muziky. A ak teda jedným z dôsledkov toho bolo, že to tvorcovia tento film robili s nadšením a nie pre peniaze, tak ja som len rád, že to takéto niečo vyvolalo a je to, nebol to samozrejme primárny cieľ tejto iniciatívy, ale je dobré, že teda to takto bolo. A čo sa týka tej žánrovosti, ja by som naozaj už asi, neviem, že či sme sa nedostali do slepej uličky v tejto debate o žánri čistom, špinavom, dodržanom, nedodržanom, neviem akom, lebo si myslím, že to je, že to nie je podstata debaty o tomto filme. Ak pri tom zadaní alebo pri tej iniciatíve zvanej Minimal bolo niečo ako požiadavka na žánrovú profiláciu tých projektov, ktoré teda sa mohli uchádzať o tú dotáciu, tak to bolo, priznám sa, a teraz poviem svoj subjektívny názor, skôr pokus o to vyprovokovať, aby sa tu nakrúcalo aj niečo iné, než nazvime to kreatívne dokumenty. Hej. Čiže aby sme sa skúsili zamyslieť nad tým, že či vieme urobiť aj nejako žánrovo vyprofilovaný viac alebo menej film. Nikto nikomu nepredpisoval, že to musí byť taký, onaký alebo taký žáner a nikto teraz ani spätne pri vyúčtovaní dotácie nebude skúmať a odmeriavať, či je ten žáner dodržaný alebo nedodržaný. Hej, skôr to beriem tak, že skúsiť vyprovokovať, aby tvorcovia alebo aby
tí, ktorí teda prichádzajú s tými projektami, skúsili urobiť niečo iné, než sa tu doteraz robilo. Hej. Veľmi, veľmi zjednodušene povedané. Čiže preto si myslím, že ísť teda, viesť túto debatu smerom k otázke žánrov, ja osobne to nevnímam ako konštruktívne veľmi. Nechcem sa ja vyjadrovať o obsahu toho filmu a o jeho nejakom prínose pre dejiny slovenského filmového umenia, to si myslím, že sa ani v tejto chvíli nedá a z mojej pozície ani nepatrí, ale skôr, ak môžem povedať, ako vnímam tento film z hľadiska jeho prínosu pre rozvoj slovenskej kinematografie, tak si myslím, že je dobré a že takýto film za tých podmienok, akých vznikol, že je dobré, že ten film za tých podmienok, v akých bol uvedený na trh, bol uvedený a je dobré, že má také výsledky, aké má. Takže to si myslím, že je niečo, čo môže posunúť rozmýšľanie o slovenskej kinematografii niekam ďalej prostredníctvom tohto filmu, že je určite nie prvým a určite nie ani posledným a určite nie ozdravovacím prvkom slovenskej kinematografie, ale aspoň nejakým prvkom, ktorý ju pohýňa, posúva niekam ďalej. Vznikol by kandidát bez podpory audiovizuálneho fondu? Asi nie, no ten základný kapitál bol potrebný. Ťažko povedať, no ja by som tie peniaze určite nezohnal na to, aby vznikol. Ešte by som chcel sa vrátiť k tomu nadšeniu, ktoré pri tomto filme naozaj panovalo a podľa mňa pramení z toho, že sa vlastne na Slovensku robí málo takýchto projektov a naozaj som to vnímal, že veľa ľudí sa zapájal do toho projektu, ako keby z nadšenia naozaj zadarmo. Nemali sme peniaze na postprodukciu, povedali sme si, že musíme to natočiť a potom sa uvidí, čo urobím s postprodukciou, zohnali sme vlastne postprodukciu zadarmo alebo za malé peniaze, takisto to bolo aj so zvukovým štúdiom. To bolo zaujímavé, som si mal možnosť porovnať to s nejakými reáliami v Čechách, že sme komunikovali s tými českými koproducentami a tam ako keby som to nadšenie necítil, že tým, že sa toho tam točí relatívne veľa, tak naozaj oni to brali ako nejaký možnosť na to, z toho vyťažiť nejaké peniaze a stále rozmýšľali ako keby, že čo tam dostať do toho filmu, aby na to došlo viacej divákov. Ja som im hovoril, že ale my chceme natočiť film, s ktorým budeme spokojní, že naozaj nám ide o toto, že vôbec mi nezáleží na tom, či ten film niečo zarobí a nezarobí, oni sa na mňa pozerali, či som normálny. Takže myslím si, že máme výhodu voči Čechám, že tu také nadšenie momentálne vládne, ale vravím, že bohužiaľ pramení z toho, že sa tu toho robí málo. Ja len chcem k tým peniazom ešte povedať, že naozaj v dnešnej dobe sa to posunulo a dajú sa veci, ktoré boli voľakedy nepredstaviteľné, sa dajú natočiť dneska zadarmo. Tie všetky letiace zábery mi točili kamaráti z helikopterov zadarmo. Už sa dá to dať foťák, ktorý vyzerá, keď sa upraví, vyzerá ako akákoľvek filmová kamera, takže natočiť dobrý film v dnešnej dobe podľa mňa je naozaj viacej otázkou toho nadšenia ako vysokého rozpočtu. Že viac menej čokoľvek, aj v postprodukcii sa dá urobiť veľa vecí. Polka postprodukcie kandidáta je robená v obývačke v mojej izbe, lebo nebola iná možnosť, ale naozaj dneska sa už dá čokoľvek, podľa mňa, za málo peňazí. To je taká možno rada ďalším filmárom, ktorí nech sa neboja, idú do toho bez ohľadu na nejaký rozpočet. V podstate napriek tomu, že hovoríte o tom, že ten film by sa nemal čítať na pozadí toho žánru, tak vy ten film označujete ako cynický thriller, je to všade vlastne vycapané. A chcel som sa teda spýtať, že v podstate je to iba súčasťou marketingovej kampane, alebo to funguje ako k tomu filmu? Ja si myslím, že to zafungovalo, to cynický thriller, lebo ľudia nevedeli, čo si majú potom pod tým predstaviť. A možno to vzniklo na základe toho, že my tiež sme nemali v tom jasno. Zdalo sa nám, že to má... A to vzniklo ešte počas vývoja toho filmu a naozaj až do poslednej chvíle vlastne my sme mali natočených strašne veľa dialogov, takže ten film sa mohol strižne urobiť oveľa navážnejšie alebo oveľa veselšie, takže až do tej poslednej fáze nebolo úplne zjavné, že čo ten film môže byť.
Zdalo sa nám, že to je thriller a takisto sa nám zdalo, že to je film, ktorý má určitý humor a distribútor sa nás pýtal, že čo to je a on by chcel, aby to bola komédia. My sme ho presvedčali, že komédia určite to podľa nás nie je. Takto cynický je ako keby niečo, čo substituuje nejakú komickosť toho celého, takého ako keby takým cynickým smerom. Takže napovedá to, že to nebude klasický thriller, ale že to bude niečo, v čom bude možno aj určitý typ humoru cynického. Keď sme sa bavili o tom, že prečo sa ľuďom páči kandidát, čo na ňom funguje a podobne, a dostali sme sa v podstate k tomu, že je iný ako tie nudné, ponuré sociálne drámy, zrejme aj kvôli tomu, že je nejakým spôsobom nakrútený a mňa možno zaujímala otázka, alebo mohli by sme možno otvoriť problém, nakoľko to reklamné prostredie a reklamná estetika umožňuje precizovať filmárom remeslo tak, aby oslovovali divákom jazykom, ktorý je im blízky a ktorým sa chcú rozprávať. No, to, že ten film bol o reklame, bol ako keby dôvod, prečo som si dovolil do toho ísť, lebo práve ako keby tam bol dôvod tie reklamné postupy nejakým spôsobom tam uplatniť. A myslím si, že točenie reklamy je veľká škola, že sa tam človek naučí tie postupy. Ja som na filmárskú školu nechodil, takže ja som sa to všetko naučil, alebo to, čo viem, nehovorím, že to je veľa toho, ale to, čo viem, som sa naučil pri točení reklam, tak možno z toho filmu cítiť nejaké remeslo, tak som sa to snažil do toho filmu pretaviť a neviem, čo k tomu viacej povedať. Myslím si, že to je škola, alebo je to spôsob, ako sa naučiť točiť veci. Je to veľmi ťažké sa dostať, podľa mňa, k točeniu reklám v dnešnej dobe. Točí sa toho menej a podľa mňa v dnešnej dobe mladý režisér ťažko sa dostane k tomu, aby točil reklamy na Slovensku. Že ja si myslím, aj mi to tak napadlo dlhšie, ako som teraz nad tým rozmýšľala, že ten cynický thriller, že to vôbec nie je nejaká žánrová identifikácia, skôr je to vlastne taký bonmot, sebareflexívny od tých tvorcov, ktorý vlastne možno, že spôsobuje to, čo tak veľa tých ľudí irituje, a to je to, že vlastne tí tvorcovia sú svojím spôsobom cynici v tom, že oni z tých ľudí ťažia vlastne tú návštevnosť a tú pozornosť na tom, že na tej neschopnosti tých ľudí vlastne tú manipuláciu očíhať, že vlastne tými istými prostriedkami s nimi pracujú. A to je síce také, že dá sa to vysvetliť a ja viem, že to tak vlastne nie je a že to nie je podstatné, ale v podstate to pôsobí cynicky na niektorých ľudí. Že si myslím, že by sa to dalo takto vystihnúť. Ale to nebola vlastne otázka, tak ešte by som mala aj otázku, neviem, či to môžem spojiť naraz a potom by možno, že Jonáš na to mohol oboje reagovať. Potom tú prvú otázku neviem pamätať. Dobre, tak najskôr prvú. Tak podľa teba je manipulácia to, že sme to nazvali cynický thriller? Nie, nie, práve, že to mi príde na tomto najvtipnejšie a pripadá mi, že sami si uvedomujete, že sami seba vlastne označujete za to, že sa takto hráme. To nie je manipulácia, to mi práve pripadá ako také otvorenie kariet. Takže si sa nepýtala vlastne nič. To nebola otázka, dobre, to bola okay. Len taká reakcia na to, možno bola príliš dlhá na to, že tým chcem uviesť vlastne otázku, že keď už tu máme reklamného režiséra, tak by ma zaujímalo vlastne dozvedieť sa viac o tej kampani a o tom, že či ste využili v podstate tie kontakty a tie možnosti, ktoré tebe poskytuje to reklamné prostredie, možno, že vlastne aj ktoré Michalovi Havranovi a Marošovi Hečkovi poskytuje to ich mediálne prostredie, pretože ja si nemyslím, že to, čo Peter hovoril, že iba tá kreativita v zmysle, že ste vydali tiež knihu. Lebo kniha funguje takto, keď dajme tomu bola vydaná 5 rokov predtým, je to úspešný bestseller, ľudia ho poznajú a na základe toho začnú chodiť na film. Toto ale nebol ten prípad. Alebo hovoril Peter, že ste skvele urobili, že ste mali nasadené trailery, neviem ako dlho v kinách. To si vlastne hrozne veľa tých slovenských filmov nemôže toto dovoliť, lebo to je strašne drahé dať tie trailery do tých kín. Takže vlastne nemyslím si, že ste na to minuli veľa peňazí, ale myslím si, že ste museli veľmi kreatívne vedieť spolupracovať s ľuďmi. Takže to je asi otázka. Ja by som len chcel, že trailery v kine sa neplatia, že to tak nie je. Platia sa VPF poplatky, ktoré sú štandardné poplatky kinám, ktoré sa platia za digitalizáciu kín, ale trailery v kine sa neplatia. Len
A to, ako sú nasadené trailery, to si nasadzujú kina a nasadzujú si to podľa ich predpokladu, aký ten film bude mať úspešnosť. Čiže je to vec kín a kinárov. William spôsobil to, že som zabudol otázku. Jonáš, prepáč. Nie, tak pamätám si otázku. V reklame platí to, že ľahšie sa robí reklama na dobrý produkt ako zlý produkt. Ja si úprimne myslím, že sme mali dobrý produkt, že je to film. Napriek tomu, že sme ho nerobili vedome pre divákov, ale ja som reklamný režisér, takže ja všetko, čo robím, robím zo svojho princípu pre divákov. A myslím si, že tento film tým pádom, alebo nejak sa podaril urobiť tak, že je divácky aj formálne zaujímavý. Je to aj tým, že je to inak natočený film ako ostatné filmy blízkej minulosti. To znamená, že už len toto je niečo, čo tých divákov zaujme, aj bez toho, aby bola nejaká propagácia. Uvediem to na príklade, čo som Petrovi Konečnému hovoril, keď sme sa predčerom alebo kedy stretli, že pred našim filmom prebiehala dosť masívna kampaň Colette a my sme vtedy ešte nijak nekomunikovali a to bolo relatívne blízko už do našej premiéry. Napriek tomu, keď som si pozrel náš teaser na internete, tak mal dvojnásobne toľko videní ako Colette. Bez toho, aby sme to komunikovali inak ako na Facebooku. To znamená, že sami ľudia sa na to chytali. Príkladom toho je aj redakcia Kinemy a rôzne iné novinárske združenia, ktoré sami propagovali ten film. Hej, ako oni sami robili ten buzz okolo toho filmu. To znamená, že potom vznikol pocit, že bola nejaká obrovská kampaň. Ale tá kampaň bola taká, ako sme si my vymysleli a vlastne celú sme ju zbúchali v týme, v tom, ktorý akože robil film. Mali sme poradcov z Respektu, ale ako keby nerobili na tej kampani priamo. To znamená, že myslím si, že sme skôr využili naše schopnosti ako nejaké kontakty. Myslím si, že čo sa týka médií, tak tam boli dohody, ktoré vychádzali z toho samotného filmu, že partnerom bola Jojka, ktorá ako keby mediálne podporila ten film. Pán Slabý, ktorý hral toho biskupa, je generálny riaditeľ JC Deco v Čechách, takže on, myslím si, že vybavil, dobre hovorím, William? Vybavil plochy, ďalšie plochy dalo mesto. To znamená, že všetko bolo riešené barterovo, bez toho, aby sa do toho naliali nejaké peniaze o traileroch. Ako to bolo s trailermi v kinách, to neviem, no. Ďakujem pekne, ja by som zareagoval na to, čo povedal Jonáš. Myslím si, že ste to pomenovali úplne presne a súhlasím s tým, že áno, mali ste dobrý produkt, alebo urobili ste dobrý produkt. To, či ste spravili hodnotné umelecké dielo, sa odmerať nedá, kvantifikovať to si asi každý divák v sebe sám vyrieši túto otázku a o niekoľko rokov či 10 ročí to možno zhodnotí nejaký filmový historik, ktorý bude písať o dejinách slovenského filmu. Ale urobili ste dobrý produkt a v súvislosti s týmto by som ešte aj sa vrátil k tomu pojmu cynický thriller. Ja si myslím, ja tento pojem vnímam skôr ako label na ten dobrý produkt. Hej. Keby som to mal vnímať k obsahu toho filmu, tak pre mňa ten film nie je ani dostatočne cynický, ani dostatočne thriller. Ale neprekáža mi to, lebo ho vnímam ako label na produkte, ktorý je tak komunikovaný, ako je komunikovaný. Určite by som sa o tomto pojme nebavil ako o žánrovom začlenení umeleckého diela, ale takáto debata tu ani nejde. Preto ten pojem cynický thriller skôr vnímam ako nálepku, v dobrom slova zmysle label na dobrom produkte. A koniec koncov aj táto debata mi tak trošku svojim priebehom naznačuje, že sa väčšmi bavíme o produkte, než o diele. Vlastne zareagujem, pretože som vo svojej recenzii na ten film zhruba niečo podobné písala takým tým zamotaným spôsobom, že áno, je to label, ale čo mňa v podstate, čo sa mne zdá nové na tom kandidátovi, tak to je jednak to, že čo sa tu vlastne už spomínalo, že vznikla kniha, ktorá bola výborne načasovaná, aj keď teda to
ani Michal Havran, ani Maro Žečko v podstate zrejme neplánovali, ale tá kniha v podstate bola vydaná veľmi krátko po prepuknutí kauzy Gorila. Takisto film je v podstate načasovaný tak, že bol uvedený do kín krátko pred tými župnými voľbami a tak ďalej. Toto je jedna z tých vecí, ktorá prispieva k tomu, že sa stala zaujímavý, že sa jeho príbeh stáva ako keby viacej aktuálny, ale myslím si, že dôležité je práve to, že ja si nemyslím, že je to produkt, tento film. Jednak kvôli tomu, že nemôžeme o ňom uvažovať vyslovene ako o reklamnom produkte, pretože on je aj dosť subverzívny. On v podstate na jednej strane má túto nálepku takú veľmi hravú, že je to cynický thriller a že tí tvorcovia sa v podstate hrajú na to, čo zároveň kritizujú, alebo že používajú tie isté praktiky, ale vo filme si samozrejme všimnete veľa odkazov na takú tú, neviem ako to nazvať, undergroundovú kultúru nie, ale skôr takú tú mimo reklamovú, mimo hyperkultúru, ako sú trebárs tie odkazy na Festival Pohoda alebo na Divadlo Skrát a podobne. Čiže sú tam ako keby také iné product placementy, ako sú tie veľké, ktoré patria do nejakej hyperkultúry, ktorú tento film vlastne má v tom nejakom dominantnom móde. Ale ďalšia vec, ktorá sa mi zdá nová na tom filme, je to, že ide o film, ktorý je ako keby súčasťou istej série produktov, jednak kniha, potom tá pesnička, Vedca, rôzne tie facebookové profily Petra Potvoňa a tak ďalej. A toto sa mi zdá, že je niečo, čo v slovenskej kinematografii ešte nebolo a čo sa mi teda zdá zaujímavé bez ohľadu na to, že sa tu budeme baviť o nejakom žánrovom zaradení alebo že sa budeme hádať o tom, čo vlastne je ten žáner alebo akým žánrom by mal byť ten kandidát. Kontext, ktorý ste spomenuli, to znamená knižka, klip, Facebook, komunikácia a tak ďalej, to je produktový kontext, nie umelecko-kultúrny kontext. Ja, v podstate som chcela povedať to, že nejde o nejaký jednotlivý produkt a ako v podstate sa o ňom hovorí, takže asi tak. Ja k tomu len poviem, neviem presné čísla, ale myslím si, že kina sa správajú, alebo kina je takisto priestor, ktorý sa správa veľmi trhovo, takže myslím si, že to súvisí zase s kvalitou toho produktu, o ktorom si myslím, že kvalitný bol. Takisto, ako sa správal náš distribútor, tak sa správal kvôli tomu, že mal kvalitný produkt a to nám rovno povedal, že on keď ten film videl, tak hovoril, že podľa neho na to ľudia budú chodiť a on robí všetko preto, aby to k tým ľuďom dostal.